Pokiaľ chcete nazrieť do bohatej obrazovej histórie Holíča a jeho obyvateľov, či spoznať dejiny fotografie a filokartie, v Mestskom múzeu a galérii je otvorená unikátna výstava s názvom Kráľovstvo pohľadníc, ktorú pripravilo mesto Holíč spoločne s Mestskou knižnicou. V stredu 29. júna sa uskutočnila vernisáž tejto výstavy. Vedúca oddelenia športu a kultúry Hana Trúbová-Galková na úvod privítala prítomných návštevníkov aj iniciátorov výstavy. Fotografa Jozefa Čechvalu a regionálneho historika, spisovateľa a zberateľa Petra Brezinu. Začalo sa to pohľadnicami Jožko Čechvala, ja hovorím, no ale to len vystavíme pohľadnice, to je málo v dnešnej dobe, aby sme ľudí troška upútali. Tak sme to rozšírili o dejiny fotografie holíčskej, z toho sa odvinuli dejiny fotografie európskej a najmä kabinetiek a hľadali sme ľudí, ktorí by mali v zbierkach. A teda potom sme ešte to rozšírili o tú súťaž a zberateľstvo. Na výstave sú prezentované zväčšené a elektronicky upravené pohľadnice rôznych známych miest či zákutí Holíča z minulých storočí. Tieto jedinečné exponáty poskytli nielen samotní organizátori, ale aj ďalší zberatelia či nadšenci starých pohľadníc a kabinetných portrétov. Spoločne s nimi sú vystavované aj historické fotoaparáty a fotografické prístroje. Návštevníci sa môžu dozvedieť, ako vznikala fotografia nielen vo svete. Výstavou si napríklad pripomíname 140 rokov od vzniku prvého fotografického ateliéru v Holíči. Vo vitrínach tu nájdete nielen pohľadnice a fotky, ale aj zbierku mincí z čias československých a slovenských, ktoré poskytol numizmatik Jaroslav Studený. Mne to napadlo tak, hlavne kvôli školákom, lebo dnešní školáci, ja mám vnukov, dejepis a také veci ich ani nebaví, ani im to moc nic nehovorí. A to je jedna vec, že nemá ich čo zaujať. Takže či by ich nezaujali tie mince s tým, jak sú rozdelené od toho roku 1921 až po súčasnosť, dokonca už tam mám nejaké mince z roku 2022. No a tá postupnosť, všetko, tak jak som to ja zbieral, dával dohromady, to není všetko, čo ja mám, to som len vybral ako názornú ukážku. A preto aj v tom poslednom paneli je názorná ukážka, čo taký začínajúci numizmatik alebo zberateľ minci by potreboval. Podujatie je usporiadané v rámci projektu Malá škola filokartie, podporeného z Fondu na podporu umenia. Preto sú súčasťou tejto výstavy nielen prednášky a besedy spojené s fotografiou a zberateľstvom, ale aj súťaž grafických návrhov na tému Holíč – moderná pohľadnica. Návštevníci môžu počas výstavy zahlasovať za najkrajšiu pohľadnicu, ktorá bude súčasťou propagačných materiálov mesta počas turistickej sezóny. Výstavu Kráľovstvo pohľadníc môžete navštíviť v budove Fajansy až do 14. septembra. Počas prázdninových mesiacov je otvorená denne od 10. do 18. hodiny a v septembri v čase úradných hodín Mestského úradu. Cez víkendy sa treba telefonicky objednať v turisticko-informačnej kancelárii.